Danube Champions Tour 2025 vrcholí, ale už se chystá následující ročník, který se výrazně rozšíří a na to se zeptáme ředitele závodu Roberta Pála. Roberte, tak nejprve k té letošní sezóně, jak jsi spokojen? Tak máme posledné podujatie, určite spokojnosť. Tento rok sme si vyskúšali vlastne to zorganizovať v dvoch iných krajinách. Boli sme organizátori Svetového poháru v Belehrade a Svetového poháru v Silvašvarade. A na základe toho vlastne vznikla tá idea, že sa posunieme teda trošku ďalej. Tak prozrať podrobnosti, kde všude se v příští sezóně objeví Danube Champions Tour? Tak tým, že aj veľa, vlastne ja som na každom z jedných významných podujatí v našej regii, tak chvála Bohu touto popularitou podujatia, však sami vidíte, koľko tu máme dnes koní a bohužiaľ 250 koní sme museli odmietnúť, čím sa aj ospravedlňujem touto cestou, kto sa sem nedostal, ale naozaj z kapacitných dôvodov to nebolo možné. Tak organizátori ma oslovili, že či by nebolo niečo možné zorganizovať aj v iných krajinách, takže sme sa vlastne rozhodli touto cestou toto túr vlastne rozšíriť a na budúci rok sa predstavíme v 7 krajinách. Můžeš představit tedy jednotlivé destinace? Áno, tak začínať budeme v Silvašvarade, kde sme mali aj tento rok premiéru. Po ňom sa presunieme vlastne do Bukurešti, kde je veľmi pekný novodobo vybudovaný areál blízko od letiska, čiže naozaj veľmi dobrá dostupnosť. Hneď na to týždeň budeme v Tesalonikách v Grécku, ktorý je vlastne kúsok odtiaľ. A bude nasledovať Zágreb, kde je tradičné miesto, kde už teda roky sme pretekali na CSI o pohári národov a bohužiaľ tam posledných 15 rokov nebolo žiadne medzinárodné podujatie, takže sme sa rozhodli zaradiť ho medzi nás, keďže to všetci dobre poznáme. Leto stravíme tu v Šamoríne tradične 4 vlastne víkendami a po Achene vlastne bude nasledovať Česká republika. V Hožoviciach vedľa Aleša Opatrného budeme mať vlastne, to je už 11. kolo, odtiaľ ideme do Lublany, do Slovinska, 2 týždne na to v septembrový druhý víkend a končiť budeme v Bukurešti finále 2 víkendami. Jak se bude celý seriál hodnotit? Tedy říkal si finále, kdo postoupí do finále? Tak je bodovo ohodnotené, áno, zvlášť ináč budú dostávať jazdci body, pretože je veľkým rozdielom, či súťažíte na medzinárodnom podujatí 2 hviezd, či 3 hviezd, alebo Grand Prix 4 hviezdy, čiže adekvátne k tomu sú ocenení vlastne jazdci. Bodovaných je prvých 10 jazdcov v Grand Prix a vlastne v najväčšou atrakciou, čo je prvé miesto je auto v hodnote okolo 25 až 30 tisíc eur. Čiže si myslím na to, že je to prvý ročník, dosť atraktívna cena a ešte zvažujeme tak, že či bude finále, pôjdeme od nuly, alebo teda bude si prenášať body vlastne jazdci, aby to malo zaujímavú gradáciu do finále. Tak to máme Danube Champions Tour a co všechno bude tady v Šamoríne? Tak my ešte po tomto vlastne podujatie, toto posledné podujatie tohto roku u nás medzinárodného charakteru, ešte nás čaká Wintermaster Series, ktorý tu hostíme o mesiac. Tradičné preteky si myslím jedny z najtrajších tu s bohatým programom, hlavne pre deti. Tentokrát sme zaradili aj krížikové parkúry, keďže sa jedná hlavne o mikulášsky termín a naozaj v sobota bude v znamení od 5. po obede budeme mať program s Mikulášom a darčekmi, koncertom a vôbec sprievodnými programmi pre najmenších. Takže s týmto podujatím vlastne tento rok končíme. A příští rok? A na budúci rok teda, tak jak som teda spomenul, vlastne do júla sa tu nevidíme, lebo začíname vlastne v Silvašvarade a leto bude naozaj si myslím silné, pretože dostali sme semifinále Pohára národov, ktoré si myslím, že bude veľmi silne obsadené aj dobrými jazdcami, pretože je to vlastne 5 týždňov pred Aachenom, ktorý je takisto na trave a tímovú súťaž si dovolím povedať na takom povrchu a takom areáli, ako je tento, si myslím 5 týždňov pred Aachenom nemajú kde vlastne tí jazdci trénovať. Takže zkrátka dobře, většinu svých sil a energie budete investovat do té série v rámci 7 států a více se to rozmělní po Evropě, je to tak? Tak áno, tak ja si myslím hlavne treba naozaj pozrieť na to, že odkedy začala aj vôbec existencia Šamorínu, koľko našich kopec mladých jazdcov, mladých ľudí, koľko napredovalo, aj tá úroveň toho jazdectva si dovolím tvrdiť, išla naozaj veľmi vysoko dopredu a si myslím, že touto sériou to bude
len lepšie, pretože tí asi potrebujú motiváciu. Sami vidíte aj Poliaci v kavaliádu, ktorú majú v zime, jak ich dostáva dopredu a tí ľudia musia mať možnosť pretekať na kvalitnom podujatí a nie len kvalitnými cenami, ale kvalitným povrchom, kvalitným zázemím a mať motiváciu vyhrávať a posúvať sa niekde ďalej. Čiže tým si myslím, že bude motivácia pre kopec mladých jazdcov a juniorov, aby sa posúvali stále vyššie a vyššie, čo je cieľom vôbec tejto celej série. Tak my se budeme těšit na nový ročník Danube Champions Tour s řadou novinek a destinací. Díky. Aj my sa tešíme na všetkých jazdcov a fanúšikov nášho športu. Ďakujem.